Dobrý deň, stredoškoláci. Určite sa v týchto dňoch rozhodujete, na ktorú vysokú školu si máte podať prihlášku. Dovolte, aby som vám s týmto výberom trošku pomohol. Odporúčam Univerzitu Mateja Bela v Banskej Bystrici a konkrétne Katedru telesnej výchovy a športu, ktorá je súčasťou Filozofickej fakulty. Možnosti štúdia sú nasledovné. Učiteľstvo telesnej výchovy jednopredmetové v dennej aj externej forme. Učiteľstvo telesnej výchovy kombinačné v dennej forme, kde máme nasledovné kombinácie. Anglický jazyk, nemecký jazyk, slovenský jazyk, história, biológia, etická výchova, geografia, informatika, matematika, psychológia a technická výchova. Učiteľstvo telesnej výchovy a trénerstvo sa študuje v dennej a externej forme. Máme rôzne špecializácie, z ktorých sa môže stať trénerom najvyššieho kvalifikačného stupňa. Tie špecializácie sú nasledovné. Aerobik, atletika, basketbal, biatlón, futbal, hokej, judo, karate, kondičný tréner, plávanie, nordic walking, snowboarding, športová gymnastika, taekwondo, turistika, volejbal, zjazdové lyžovanie. Základné informácie, ktoré sú v nasledujúcich dňoch potrebné dodržať, sú: termín podávania prihlášok na prvé kolo je do 28. februára 2021. Termín konania talentových prijímacích skúšok, ak nám to epidemiologická situácia dovolí, bude medzi 14. až 23. aprílom. Termín podávania prihlášok druhého kola bude medzi 1. májom až 31. májom. Talentová skúška druhého kola bude 1. alebo 2. júla. Talentová skúška obsahuje nasledovné schopnosti a zručnosti. Medzi tie schopnosti patrí vytrvalosť, beh na 1500 metrov a dynamická sila, počet výmykov. Testy zručnosti sú v nasledovných základných športoch, ako je teda atletika, šprint na 50 metrov, športová gymnastika, povinná zostava, stojka na rukách, kotul vpred, kotul letmo z miesta, kotul vzad do zášvihu a premet bokom. Z športových hier si vyberáte jednu športovú hru, z možností máte basketbal a volejbal, kde sa hodnotí základná hra a zručnosti. Z plávania máte odplávať teda 100 metrov buď kravla alebo prsia po štartovom skoku. Viac informácií sa dozviete na www.ktvs.sk v kolónke uchádzači o štúdium 2021-2022. Musím sa pochváliť, že máme veľmi dobre vybudovanú infraštruktúru. Máme najlepšiu vybavenú gymnastickú telocvičňu v rámci všetkých univerzít na Slovensku. Máme 25-metrový plavecký bazén, športovú halu, vynovené fitness centrum s funkčnou zónou, úpolovou telocvičňou. V rámci tohto fitness centra máme aj diagnostiku a ambulanciu telovýchovného lekárstva, atletický štadión. Milí študenti, verím, že som vás presvedčil a vyberete si našu katedru telesnej výchovy a športu. Naše motto znie: študuj, športuj a úspej. Staň sa súčasťou našeho tímu a poď k nám študovať. Teraz vás pozývam na malú ochutnávku našich priestorov a úspešných absolventov. Volám sa Daniela Ledecka, som študentkou na Univerzite Mateja Bela, kde študujem učiteľstvo telesnej výchovy v kombinácii s geografiou. Takto som ale aj vrcholovou športovkyňou a vďaka univerzite som dokázala skĺbiť štúdium s vrcholovým športom, za čo veľmi pekne ďakujem. Volám sa Anka Murinová, som trenérka v biatlone, som absolventka Filozofickej fakulty Univerzity Mateja Bela. Fakulta mi dala hlavne Som biatlonistka Ivona Fialková a minulý rok som ukončila štúdium na Filozofickej fakulte a Fakulte prírodných vied Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Hlavne som veľmi rada za to, že boli voči mne ústretoví a vďaka tomu som mohla sklbiť
štúdium na vysokej škole s profesionálnym športom. A vďaka katedre telesnej výchovy a športu som mal možnosť získať striebornú medailu na Svetovej zimnej univerziáde a taktiež môžem študovať to, čo ma baví a pracovať ako tréner, čo ma naplňa. Ahojte, volám sa Tomáš Kúcik, tiež som úspešne študoval na Filozofickej fakulte v Banskej Bystrici na katedre telesnej výchovy a športu. Momentálne pracujem v Horskej záchrannej službe ako záchranár v Západných Tatrách. Ahojte, sme atletky Danka a Janka Veľďakové. Ak máš záujem o kvalitné vzdelanie, zmysluplne strávený čas, perfektné a zábavné kurzy a máš chuť spoznať skvelých profesorov, spoj šport a vzdelanie dokopy. Prihlás sa dnes už na Filozofickú fakultu UMB Banská Bystrica na katedru telesnej výchovy a športu, kde sme študovali aj my. Vrele odporúčame. Držíme palce. Ahoj!